Mamky nás vypigúvali a naškrobili ako na muziku. Tak si tú muziku spravili. A švrčkári sú tu všetci? Všetci, do jedného. To si prvý začal. Ja, veď tu mám aj šesták, čo som zabudol dať v kostole do zvončeka. Chytajte, švrčkári, zadajte mi husličky. Zadajte mi husličky, sadorové deštičky, ja už musím domov ísť. Mama bude tako ísť, ja už musím domov ísť. Mama bude tako ísť. Na veľkém Buzerplaci už je nachystaný. Regiment Gacovi a též Pondíkovi
glancovaní, pucovaní, skoro ako noví. Oficieri, kanonieri, šablári a strieľači, 10 rokov cvičí nás furt, Sváko Jožo Ďuráči. Mašírovať budú parádni husári, k maršu im zahrajú s cymbálom huslári. A ľudia nech hľadia a všetci aj čujú, jak Trenčanskú dolinu chlapci mašírujú.